Dnes sme s projektom Čítajme si spolu čítali v Bratislave v Karloveskej knižnici. Čítal s nami aj Branislav Jubus. Čaute. Branko, ako sa ti čítalo? No dobre, mne sa strašne dobre čítalo. Ja som rád, že som sem prišiel a že som sa mohol zúčastniť takéhoto krásneho projektíku, lebo zvyčajne spievam, rozprávam príhody a dneska som teda čítala a také, pre mňa to bolo také iné, milé. Tak. A detská aj fantasticky reagovali, zapájali sa, sú veľmi šikovné, takže tá interakcia s tebou bola ako vždy úžasná. Ďakujem. A povedz tak možno pre deti, že čo znamenajú knihy v tvojom živote? No, v mojom živote tá kniha je, že prostredníctvom tých kníh rozprávkových som si začal plniť svoje sny. A ja si to strašne vážim, lebo hudbu robím celý život a pristupujem k hudbe takisto ako ku knihám. Ja iba robím to, čo ma baví a robím to od srdca z lásky. Nie je to žiadna vypočítavosť, že toto je v móde, toto nie je v móde. A keďže robím hudbu, mám tri hudobné skupiny, je to taká scéna, ktorá nie je komerčná, čiže tá spätná väzba tam nie je taká ako pri tých knihách. Ale ako som povedal, ja iba si tamto srdce vyžmýchám a keby sa to niekomu páčilo, tak hurá, a keby sa to nikomu nepáčilo, tak tiež je ten obsah rovnaký, to sa nemení. Čiže pri tej hudbe tam tá spätná väzba nebola taká a pri tých knihách je, čo si veľmi vážim a myslím si, že ešte lepšie je médium, ako kniha sa nevymyslelo, lebo keď robím pesničku, je to určitá stopa života. Pesnička má 3 minúty, 2 minúty, 4, to je jedno. Čiže je to niečo na pamiatku milé. Sú tam moje pocity také, aké som mal, keď som tú pesničku robil, ale iba kúščik z toho srdca. Mm-hmm. Ale v tej knihe dáš celé. Lebo tá kniha je bezodná stutnica. Tá kniha je tak obrovský priestor, že tam tie svoje pocity všetky môžem vyžmýchať, alebo môžem ich vyžmýchať do takej miery, do jakej chcem. A nemusím pozerať na to, ako pri pesničke, že aha, už to má 3 minúty, stačí. Lebo už by to bolo dlhé, napríklad. Nemusím na to pozerať. Môže byť aj dlhá pesnička. Ale sú tam určité obmedzenia. Je to iné ako tá hudba. Aj keď ja si to spájam, pre mňa je to stále v tom istom mechu toho krásna. Že sú to veci, ktoré ma bavia, sú to veci, o ktorých som celý život sníval, aby sa diali, a veľmi si to vážim. A tá kniha, to vďaka tomu, jak som povedal, som si začal plniť svoje sny, lebo konečne som mohol začať robiť iba to, čo ma baví. Robil som na atomovej elektrárni a asi som jediný v Európe, ktorý odišiel z atomovej elektrárne, napríklad kvôli tomu, aby som mohol mať takéto stretnutia s deťmi ako dnes, lebo keď som aj začal abstinovať, čo je tých 17 rokov, bude teraz v marci, a začal som si plniť svoje sny, tak prvých 10 rokov na tej, keď som chodil do práce na atomu elektráren, tak som nemal dovolenku pre seba žiadnu, lebo všetky takéto besiedky bolo vlastne dovolenka. Mm-hmm. Čiže nemohol som sa oslobodiť natoľko, aby som robil úplne že len to, čo som chcel. Tak potom som odišiel z tej práce, s obrovským rizikom, všetci mi nadávali, ale ja nebanujem vôbec nič, lebo je to úplne krásne a veľmi si to vážim, že aspoň, aj keď jesen života, by som mohol povedať, sa zozimuje, ale že podarilo sa aspoň v tomto veku si to splniť. Je to krásne. A teda nikdy som z tej cestičky neuhol a vždy som si za tým išiel a vždy som o tom sníval. A my veľmi pekne ďakujeme za to, že si prijal naše pozvanie a vďaka za tvoju tvorbu. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem.